Ahoj, Lukáš. Ďakujem, díky za vyslobodenie. Ešte by si mi mohla ušetriť tie popalené ruky od kávy. 4 šišky sám nezvládnem a tvoje úlohou je pomáhať a chrániť. To si ma mýliš s policajtami. Tak potrebujem prvú pomoc. Odvediem ťa na pohotovosť? Som stavbár, viac vtipných odpovedí nemám. Poď, obetujem na teba trochu masti na popáleniny. Tak ja neviem, káva v nemocnici je v pohode a mimo nemocnice nie. Tak. Sa bojíš, že ťa vyhodia z práce? Nevyhodili by ma. No tak potom? Nejde to. A čo nejde? Nechcem urobiť dvakrát tú istú chybu. Takú chybu? Nerozumiem. Už som raz mala vzťah s otcom jedného svojho pacienta a nedopadlo to najlepšie. Tak ale to bol určite nejaký... Ja som spoľahlivý. Fakt. Opýtaj sa mojich klientov. Vieš čo, ty sa radšej spýtaj svojich detí, či by nás vôbec na tú kávu pustili. A takže deti sú problém. Tvoja hlava je problém. Aha, tak...